Zdravím vás. Začíná pořad Za hranicí a mým hostem je Miroslav Jonáš, Slovák, který dlouhodobě pobývá v Irsku. Nazdar Miro, ahoj. Ahoj Vladimír. Já tě zdravím a zároveň děkuji, že se rozhodnul přijmout pozvání do pořadu Za hranicí, protože Irsko, o něm jsem natáčel pouze jednou. Krásná epizoda, vážení diváci, pořad Za hranicí, Veronika Jiříčková, Divoké nohy, nebo jak ona to měla tu přezdívku, na koloběžce právě Irskem. Ale ty, Miro, ty v Irsku žiješ, jo? Já si říkám, tam musí pořád pršet. Není to depresivní? Prostě pořád déšť. Ďakujem, Vladimír, za pozvanie. Je to pravda, že v Írsku veľa prší, ale v Dubline je to menej. Ja žijem v Dubline a tam je menej dažde než v ostatných častiach Írska. Čiže nie je to také zlé. No a jak jako se chovají Irové, když prostě začne pršet? Řešej to? Nebo jako prostě někteří už jsou tak zvyklí, že prostě jde se dál, neřešíme déšť, nedéšť? Áno, život ide ďalej, tam sa dážniky nenosia, sú na to ľudia zvyknutí a je to v podstate tak, že každý má také bundy proti dažďu a vetru a ten dažď je trošku iný než u nás v strednej Európe, čiže keď sa rozprší, tak treba za 5 minút to prejde. Čiže v podstate tamto nikto nerieši. Vyjde dážď, môže sa človek von z okna, prší, neprší, ide ďalej, život ďalej. Takže tam sa dáždníky v podstate nenosia, nikto ich nemá so sebou. Takže jako rozhodně počasí není překážka, jo? Řekl bys, Nie. když... Já jsem právě si vždycky říkal, když třeba někdo nechce jít do Austrálie, kvůli tomu, že jsou tam jako pavouci a hadi jedovatí a tak dále, jsem tam byl několikrát, nikdy jsem je nepotkal pořádně, tak jako do Irska teda, i když mám rád slunečné a čisté dny, tak ten déšť není nekonečný. Môže to tak byť, aj občas sa stáva, že dlho prší, ale práve, že tí miestni, my sme už zvyknutí tiež na to, že prší a že bez dažďa sa neobídeme. Čiže v podstate musíme aj tie ďalšie aktivity, či už do práce, alebo na futbal, alebo niekam inám, musíme to brať, že aj prší, aj prestane pršať, takže sa to v podstate netočí okolo počasia, i keď veľa o tom hovoríme, riešime, aké bude počasie, ale je to v podstate bežná súčasť života, ten dážď, alebo vietor, by som povedal. Je to trošku drsnejšie, samozrejme chladnejšie, ale človek si na to zvykne. Nie je to až také hrozné. No a souhlasíš s tvrzením, že Irsko je smaragdový ostrov? Jednoznačne, áno. Keď človek priletí uprostred zimy do Írska, tak všetko je zelené, tráva je zelená. Keď človek prilietáva tým lietadlom, tak už z diaľky vidí, že je všetko zelené. Takže je to úplne iné a preto v podstate si myslím, že sa to aj tak nazýva Smaragdový ostrov. No a jak moc tam u vás třeba sněží? Občas zasneží, väčšinou to je v januári, by som povedal. A keď príde nejaká vlna z toho severu, tak zasneží. Ten sneh je toho málo v posledných 10 ročiach. Myslím si, že v tých 70., možno aj v 80. rokoch viac snežilo, že to bolo bežné, že tam snežilo a že bol mraz, ale teraz v posledných rokoch to už nie je také bežné, ale občas sa stane, že príde nejaká vlna a nasneží dosť, no a vtedy je kolaps dopravy, by som povedal, v hlavním meste. Áno. Ne, protože já jsem dneska začal tak jako tím počasím, já trošku nabíhám na to, že v Irsku, že se říká, že na konci duhy je jako kotel zlata, jo. Tak jako když Irové vidějí duhu, jsou na to nějaký narážky, je nějaká atmosféra taková změněná? A tak tá duha je veľmi často vidieť, by som povedal. Mne to tak prišlo. To nuda. No, ja som si už na to zvykol. Ja som prvýkrát videl v Írsku duhu, by som tak povedal, lebo málo kedy som ju videl u nás doma. Tak som bol fascinovaný, ale áno, tam je to také, aspoň ja už som si na to zvykol, že na duhu si už všetci zvykli a je to také v podstate bežný jav, tá duha. Takže duha odhalí turisty, jo? Áno, že každý je z toho, ale u nás to je duha, naozaj, kedykoľvek zaprší, tak sa objaví duha. No a jak je to s těma pověrama, že jo, historkama, bájema, legendama o vlastně tomu, jak se mu říká, tomu skřítkovi, slavnému irskému? Leprikon, škriatok nejaký.
Jo, Leprechaun. Leprechaun. Tak to je o tom, ne, že by tam na konci duhy měla být jako kotlík plnej zlata Áno, a on ho jako nějak má, nebo něco takového. áno. Tak tie mýty a povesti sú súčasť tej mytológie írskej a by som povedal, že v Írsku to už je taká sranda z toho. Majú dokonca aj múzeum leprechaunnov v Dubline, ale je to taká skôr recesia, že v podstate väčšinou tam chodia tí turisti a hlavne z Ameriky. Takže a myslím si, že aj miestni Íri si dobierajú tých amerických turistov o tých leprechaunoch, lebo niektorí tí americkí turisti veria na tých leprechaunoch a čo som počul aj tí moji známi v práci kolegovia, tak si ich tak doberajú tých amerických turistov a myslia to, ich tak naťahujú s tým, že tak videl si leprechauna a tak sa z toho v podstate tak smejú. Mm-hmm. A je to krásně naťuk. Co vlastně v tom Irsku děláš za práci? A ja pracujem v jednej farmaceutickej firme, čiže mám normálne prácu od pondelka do piatka. No ale popri tom ešte mám možnosť cestovať, čiže veľa cestujem, čiže ja by som povedal, že v Írsku tak práca bežná, ako je u nás, v Írsku dovoluje ľuďom aj normálne sa venovať svojim koníčkom, hobbym a Íri tiež veľa cestujú, takže v podstate aj ja sa tomu venujem a keď necestujem po Európe, tak cestujem po Írsku. To je jako cestování po Irsku mě nesmírně láká, ale Irsko jsem si pořád jako nechával víceméně jako téměř poslední zemi Evropy, kterou jsem nenaštívil a já mám problém právě s tím počasím, jo? Proto se na tak vyptávám, protože aktuálně mám ve studiu něco kolem jako 0 stupňů, takže vážení diváci, kdo by se divil, proč se takto záhlený, tak protože mi prostě zima. A to už jaký kolorit pořadu za hranicí. Nicméně, ty si řekl, že žiješ v Dublinu, že takhle krásně v hlavním městě. Jaký je to pocit prostě vyjít na ulici a vidět všude nápisy Guinness, vidět všude ty leprechauny v tom centru? Jo? Máš to tam rád? Áno, určite, áno. Dublin mám rád, samozrejme, že sú v Dubline určité miesta, štvrte, ktoré nie sú také vyhlásené, ale Dublin je všeobecne známy tým, že je skvelá atmosféra i v centre a je tam veľa pubov a tej írskej hudby, čiže ľudia tam chodia radi a turisti tiež, čiže má to takú atmosféru ten Dublin, hlavne kvôli tým známym írskym pubom a nie je len to samozrejme Dublin, kde ľudia radi chodia von, je to taká írska kultúra tých pubov, hej, sa stretávať, chodia tam na pivo, alebo známi sa tam stretnú a samozrejme turisti to vyhľadávajú. Známa štvrť v Dubline je Temple Bar a tam to proste žije turistami. Hlavne to je teda vychytávka pre turistov, ale je to také známe, že ten Dublin je v podstate taký pohodový, že ľudia sa tam bavia, idú do ulic, alebo proste žije to tam večer. Čiže je tam taká super atmosféra. No, protože já, když jsem se koukal na Dublin, tak Temple Bar mi hned vyskočil, ale ty si řekl, že je to čtvrť a já jsem viděl, že je to vyloženě jako hospoda. Jedna hospoda sa volá Temple Bar, áno, a tá štvrť Temple Bar v podstate bola pôvodne stará štvrť, ktorú chceli zbúrať v 80. rokoch, ale tým, že bola známa tým, že tam vystupovali hudobné skupiny, tak nejakým spôsobom sa zachovala. Proste nezbúrali, neustúpila tým developerom a tým pádom získala takú povesť. Ten Temple Bar získal tú povesť a tam sa zachovali tie tradičné puby a tých pubov tam je strašne veľa. Tých hudobných pubov so živou hudbou, hrajú tam, by som povedal, tým, že to je pre turistov, tak tam každý večer vystupujú hudobníci a majú tam živú hudbu. A jeden z pubov sa volá Temple Bar, ale celá štvrť v podstate je známa, že to je ako štvrť Temple Bar. Aha, tak to jsem vůbec nevěděl. A hrozně se mi jako líbí pomenovat tu čtvrť vyloženě s názvem bar, to je za mě jako perfektní. A jako pravá irská hospoda, to má nějaký pravidla, ne? Když vidím někde ve světě Irish pub, tak to přece není o tom jenom, že by tam točili toho Guinnesse. Nie je to len o Guinnesse. Je tam hlavne o atmosfére, samozrejme, a je tam taká pohoda. Tie pravé írske puby sú známe tým, aký majú interiér. A ten interiér vytvára pocit
že človek príde domov. Volá sa to lounge. To znamená, že si tam človek sadne do takých útulných sedačiek. Hej? Nie je to tak, ako u nás, sú tam nejaké stoličky, ale je to tam všetko obložené drevom. Ten samotný bar tradične je vyložený, je drevený. Čiže má to za úlohu vytvárať takú pohodu, takú domácu pohodu a v podstate tie írske puby sú akoby kultúrne centra, by som to nazval. Ľudia sa tam stretávajú, chodia tam na pivo a je to v podstate súčasť írskej kultúry chodiť do írskych pubov a nemusí to byť teda írsky pub alebo dublinský pub, Temple Bar, ale ľudia tam chodia v nedelu na Guinness. V tých írskych puboch podávajú jedlo, čiže v podstate tradične v nedelu ľudia miestni idú do pubu a najedia sa tam. To je typický jav. Aha, to je super, tyjo. A já jsem na začátku ohledně toho Dublinu položil takovou trošku krkolomnou otázku, ale myslel jsem tím spíš ty jako vlastně místní, chodíš i do těch turistických hospod, do těch jako opravdu center právě do toho Temple Baru a mícháte se tam jako s turistama a nějak to prostě funguje, je to příjemný? Chodím tam len z dôvodu toho, keď niekto príde na návštevu. Keď chcem ukázať známym z Európy alebo niekto, kto príde do Dublinu, tak myslím, že to robia aj miestni, keď si privedú niekoho, tak z toho dôvodu. Väčšinou v tom Temple Bare a v tom samotnom centre Dublinu je to pre tých turistov, ale bežní miestni ľudia, každá štvrť v Dubline alebo niekde v tej obytnej štvrti má svoj pub a tam zvyknú ľudia chodiť. Čiže áno, keď niekto býva niekde v centre, tak pôjde do pubu v centre, oni sú to aj malé puby, a my tiež máme svoj lokál blízko, čiže v podstate nemusíme ísť rovno priamo do toho centra, ale myslím si, že miestni väčšinou sa zdržiavajú a chodia tam do svojich pubov. Majú vyloženie vyhradené svoje puby a miestne lokály. Ja to robím podobně. A jak je to s tím hlukem? Jo? Kolikrát, když jsem šel kolem irské hospody, tak to tam fakt řvalo, jakože úplně nahlas a naplno zábava, což bylo hezké. Áno. No tak vedia sa zabávať. Je to v podstate o tom, že keď sa zábava rozprúdi a ľudia, aj tá hudba, aj ten tanec, môže sa tam tancovať, je tam živá hudba, čiže prispieva to k tej dobrej atmosfére a ľudia sú uvoľnení a v podstate Íri milujú sa zabávať, hej. A to je v podstate, keď sú v pube, tak to je proste ich, tam to žije, hej. A samozrejme, jak postupuje nočná hodina, tak si myslím, že to potom je hlasnejšie a hlasnejšie a každý sa baví viac, by som povedal. A viac Guinnessov samozrejme, tak to potom hlasnejšie. No a jak často jako jezdí policie do těch irských barů, jo? V Irsku je to takový, že sousedí jsou tolerantní, že když někdo bydlí u toho pubu, tak prostě jako v klidu nevoláme policii. Víš, co jako myslím? Áno, ja myslím, že z mojej teda skúsenosti by som povedal, že miestni alebo Íri všeobecne, aj keď sa napijú, tak nie sú agresívni. Samozrejme existujú výnimky, samozrejme aj existujú aj iné skupiny Írov a miestnych, možno nejaká skupina Traveler sa to nazýva, tak tí by som povedal, sú osobitná skupina tých Írov, ale všeobecne Íri nie sú agresívni. Aj keď sa napijú alebo keď sa zabávajú, tak by som povedal, že to je tiež strašne obrovský rozdiel. Aj keď som prišiel prvýkrát do Írska, tak som videl ten rozdiel, že aj keď už je pokročilá hodina, tak tam nie sú vyslovene nejaké konflikty. Každý sa proste chce zabávať a nie sú takí agresívni, by som povedal, že by tam potom na konci toho večera by bola nejaká bitka alebo nejaká hádka. Vždycky to je na takej, samozrejme môžu byť výnimky, ale to sú moje skúsenosti aj z toho Temple Baru. Nikdy som ešte nezažil nejaký incident v podstate v tom írskom pube. Mimochodem, kolik let už žiješ v Irsku? No, už je to dlho, od roku 2004. Čiže to už je dosť dlhá doba. To je hustý. To už je potom hezká zkušenost a dá se tak zhodnotit, tak toho jako využijem. Nicméně k těm pubům ještě centrální bar. Někdo kdysi dávno mi říkal, prostě irský pub, jo, by měl být s centrálním barem přesně úplně uprostřed. Je to pravda?
Myslíš na lokalitu, alebo... Ne, vevnitř, jo? To místo, kde prostě se vydávají nápoje, by mělo být úplně uprostřed místnosti a ty všechny místa k sezení by měly být kolem. Áno, je to tak, presne tak. Je tam ten centrálny bar, ktorý je v podstate veľmi, by som povedal, taký špecifický, vyzdobený, by som povedal. Dávajú si záležať na tom, ako vyzerá ten bar. Je tam všetko z dreva obložené a tie typické bary sú ovešané rôznymi zastávkami, alebo proste je tam toho dosť. Proste človek má na to čo pozerať. A ten centrálny bar, áno, je to trošku iné. V tom bare človek si príde, objedná si pivo a málo kedy je to s obsluhou, čiže príde človek na bar, objedná si a rovno zaplatí. Ja myslím, že to je trošku iné než u nás, čiže tam sa to neroznáša, nepodáva sa automaticky pivo, keď má človek dopité, ale vždy si musí človek prísť na bar a objedná si. A je něco, co může být opravdu jako fopa, něco, co cizinec přijde a udělal by v tom irském pubu, tak by si všichni řekli, no tak to teda ne, tohleto. No, ja myslím si, že keby možno Guinness miešali s niečím iným, alebo keby proste nejaký... fopa, možno by sa miestni divili, lebo nezvyknú miešať, keď pijú pivo, tak pijú pivo, hej. A myslím si, že by sa miestni divili, keby proste si tam niekto dal pivo a u nás to je zvyknuté zelenú alebo nejaký alkohol, tak to by sa podľa mňa divili. To nezvyknú robiť. No na to jsem se právě chtěl zeptat, jaký jsou nejoblíbenější panáky, jo, a co se hodí ke Guinnessu, jo, který jsme dneska už zmínili několikrát, to z Irska zná každý. Áno. No a okrem Guinnessu tam v podstate sú ešte podobné typy piva, lebo ten Guinness je stout, to je typ piva, a potom ešte Beamish a iné typy piva, ale Íri, keď pijú Guinness, nie každý Ír totiž pije Guinness, to je jasné, to je tiež možno mýtus, nie všetci si dávajú Guinness, majú radi ten Bulmers, čo je v podstate ten jablčný drink, ten cider, ten pijú často, keď už niekto nemá rád Guinness, ale ešte som nevidel Íra, že by miešal Guinness alebo pivo s nejakým panákom. Ten Guinness je totiž veľmi ťažký, dosť je taký ťažší, on nemá toľko bubliniek, čiže v podstate ja myslím si, že nezvyknú to miešať. Jo, a když se vezme Guinness jakožto irský symbol, myslíš, že existuje něco, co by bylo ještě víc irskýho ve světě než Guinness? Okrem piva, tak to je kultúra. Ten írsky tanec, to je preslávené. V podstate na to v podstate sú aj rôzne show a preto sa aj v tých puboch alebo v tých turistických centrách, keď turisti prídu do tých pubov, tak sú tam také pódia v tých puboch, ale už je to vyslovene pre tých návštevníkov, tak sa tam vždycky predvádza ten írsky tanec. Čiže okrem toho Guinnessu je to také typické írsky tanec. No, umíš ho? Nie. Ja sa tomu nevenujem, ani ma to nejak neláka, ale je to zaujímavé, je to niečo naozaj pekné z ich kultúry. Kdybys to měl trošku popsat, trošku přiblížit, jak to vypadá? Je to v podstate, neviem, či možno posluchači poznajú tú show. Myslím, že to je z Ameriky, ale oni robia tú show Riverdance. Myslím, že to bolo aj turné po Európe. A je to v podstate tanec, ktorý je sprevádzaný hudbou na pišťalke, typická írska hudba na pišťalke a tie hudobné nástroje. A tancuje sa to aj v pároch a v podstate ten tanec je synchronizovaný. Tak myslím si, že to je tiež niečo špecifické. Treba to tiež vidieť. Ťažko to popsať takto. Rozumím. To je takový, když si políte vždycky, aby mi popsali třeba, jak něco chutná. Jo? To je jako taky občas to není úplně lehký. Ale jako já, když si vybavím Irsko v hlavě, tak taky vidím často irský vlajky. Je to tak, že přiletím do Irska a vidím opravdu vlajky na každém rohu? V tých puboch to je vidieť, áno.
na tých hlavných budovách, ale myslím, že tie vlajky i tých írskych miest je menej než v Amerike. Je tam toho dosť, je to možné vidieť treba na letisku, na takých budovách, alebo aj pri tých puboch. Aj v tom Temple Bare viem, že tie puby majú vlajky, ale je toho oveľa menej. Tá vlajka, Íri samozrejme sú hrdí na svoj národ a považujú vlajku tiež za symbol a dajú si na tom záležať, ale neprikladajú tomu až takú vážnosť ako v Amerike. Nemyslím si, že na takých bežných domoch alebo miestnych obydliach tá vlajka figuruje. Neviděl jsem to tam. No a když porovnáš jako jiné národy v Evropě, máš pocit, že by Irové byli jako víc nacionalističtí? To je hrozný slovo. Ale asi jsem to řekl správně. Áno, majú áno. Národné cítenie majú. A ja si myslím, že to súvisí aj s ich históriou, že stále boli utláčaní a myslím si, že tak právom sú hrdí na svoju históriu, na svoje národné hodnoty. Čiže áno, rozhodne sú dosť uvedomili, by som povedal, na svoj národ a ja myslím, že to je aj známe po celom svete, lebo tie írske puby sú všade známe a oni sú veľmi hrdí na to, že sú Íri. A ja myslím, že to je dobré a že to súvisí s tým, akú majú históriu. Čiže vybojovali si tú svoju nezávislosť a teraz v podstate majú byť na čo hrdí. No a jsou tvoji sousedi všichni jako zrzaví? Nie. To je mýtus. Ja som sa o tom bavil s mojimi kolegami. Oni sú väčšinou Íri a v podstate stáva sa, že sú, ale ja by som to zhodnotil tak, Vladimír, že u nás sú tiež zrzaví ľudia, ale keď to tak zhodnotím, koľko ľudí som spoznal ja zrzavých, tak by som nepovedal, že to je viac než u nás. Toľko, koľko poznáme zrzavých ľudí u nás, tak je to aj v podstate v Dubline. A možno v nejakej časti Írska to je to viac, ale v Dubline to nie je také, že by každý jeden bol, alebo každý druhý bol zrzavý. Rozhodne nie. Ne, já se teda přiznám, že mám hrozně rád stereotypy a jako bavím se nad tím, jo, protože samozřejmě kolikrát to není pravda, jo, ale je to takové úsměvné. A taky se přiznám, že v dnešním rozhovoru už se mi tolikrát stalo, že jsem se tě chtěl na něco zeptat a v té poslední vteřině jsem se ptal na něco úplně jiného, protože jsem měl okno. Ale pozor, napravíme to. Ještě k tomu nacionalismu. Mě by zajímalo, jestli to vnímáš i u mladších lidí. U mladších lidí. Vedú ich k tomu, myslím, že je to aj v škole, alebo aj ten systém, ktorý majú, tak viac sa tomu dáva ten dôraz. Čiže tí mladí ľudia, oproti teda našim v Strednej Európe, myslím si, že sú viac hrdí a uvedomili. Rozhodne. A jakou tam máte situaci s migrantama? Když to jako Evropa že hodně řeší, tak jako, jak je na tom Irsko? No, je to špecifické, by som povedal, na Irsko, lebo v podstate každá krajina z Európskej únie sa s tým zaoberá. Sú s tým, by som povedal, aj problémy. A je tam taký jeden fenomén v Írsku, že miestni ľudia sú veľmi pohostinní a cudzinci im nevadia, ani tí imigranti. Ale musia sa chovať, alebo proste musia dodržiavať tie miestne pravidlá. Čiže v podstate Íri sú veľmi privetiví, dokážu prijať aj azylantov, ale do určitej miery. V podstate. A s tým súvisia aj problémy teraz, hlavne v Dubline. Tých imigrantov je dosť v Írsku a stále prichádzajú. Teraz je taký fenomén, že chodia imigranti cez severnú hranicu z Anglicka, cez Severné Írsko. Čiže je možné vidieť tých imigrantov v dublinských uliciach tiež. Teraz sa to rozmohlo tak, že tam sú dokonca bývajú v stanoch, lebo už ich nie je kam dať, by som povedal. Až tak? Áno. Je s tým dosť. Problém je v tom, že nie je dosť miesta, lebo neviem, či si postrehol v Írsku samo o sebe, bez
bez tých imigrantov je problém s bývaním, nie je dostatok miesta ani pre miestnych, majú nedostatok ubytovania, nedostatok domov. A ešte k tomu vláda podporuje ten prístup, že tí azylanti sú vítaní. A trošku to vyvoláva také rozbroje u miestnych. A čo ja v podstate chápem, lebo v podstate miestni nemajú kde bývať, hej, alebo to ubytovanie je veľmi drahé a keď je, tak je strašne nedostupné samozrejme, lebo ja myslím, že celá Európa aj ostatné krajiny sa tým zaoberajú a teraz ešte k tomu prišli tí imigranti, no a v podstate vyvoláva to trošku také rozbroje. A jako kriminalita stoupla a všechny ty věci, které jsou s tím spojené. Jednoznačne, áno. Je tam taký trend, že tá kriminalita dosť vzrástla a hlavne v tom centre. Ja si pamätám, samozrejme, uprostred noci nikdy nie je bezpečné chodiť po meste v noci, ale za posledné roky si myslím, že ja už by som to zhodnotil tak, že už to nie je také bezpečné, ako to bolo, aby som povedal, že už by som sa tomu aj vyhol v centre mesta v Dubline ísť po meste. Áno, už tam pribúdajú. A by som povedal, na nešťastie pár útokov bolo aj v tej štvrti Temple Bar, aj na tých cudzincov, čiže je to dosť zlé v tomto ohľade. A když to srovnáš jako s Evropou, s ostatními, já říkám s Evropou, že ono je to jako jenom malou plochou vody, že jo, ale za tím La Manchem, ale jako já nevidím tolik zpráv, jo, neslyším tolik zpráv, že by to bylo takový, a teď jak to popisuješ, tak mi to přijde docela drsný. Možno áno, lebo v podstate v Európe do tých médií, do tých správ sa dostávajú také aktuálne správy a táto kríza imigračná sa týka skôr miestnych. Čiže v podstate áno, veľa miestnych, ale robili sa protesty. Miestni robili protesty kvôli politike vlády. Oni v podstate im nevadí, že tí migranti prídu, ale v podstate bojujú za to, aby aj tá miestna vláda brala ohľad na potreby tých miestnych Írov. Hej. Čiže, a to sa už možno nedostane do správ až tak, ale veľa tých protestov bolo v Dubline a po celom Írsku. Čiže je to také... A ja myslím si, že to potom tak sa zahnie v tých správach, lebo problémy s imigrantami sú v západnej Európe všade, by som povedal. No, že to, co se děje ve Švédsku, tak občas jako prosákne, to už jako lidé slychávají celkem často. Jsem slyšel jako naprosto šílený věci o švédském městě Malmö, takže jsem zvědavý, že zase seženu nějakého hosta na Švédsko, jak kritický bude tady k tomuhle. U Jirska jsem to nečekal, se přiznám. Za chvilku se samozřejmě pustí do nějakých jako pozitivnějších věcí, ale prosím, ty si k tomu chtěl ještě dodat. Áno, ja som chcel dodať, že stal sa na nešťastie veľmi taký tragický incident pred pár rokmi, neviem, jak to bolo, že jeden imigrant pobodal, myslím, nejaké deti a proste stal sa tam útok priamo v centre mesta. A potom sa na základe toho sa vzýšla taká vlna protestov. Nie práve kvôli tým migrantom, ale kvôli tej politike v podstate. Že tí miestni sa už proste zbúrili proti tomu, že to už nie je také bezpečné, ako to bolo. Čiže áno, je to zlé. Ja by som to nezhodnotil, že to je až také zlé, ako vo Švédsku alebo v Norsku, ale sa to zhoršuje jednoznačne. No tak když jsme v těch tématech, tak já nemůžu jinak, než se zeptat, co Ira? Irsko, tak prej zas tam tolik neprší, nebo možná jo, no nejlepší, když pojedete sami a přesvědčíte se a taky kliknete na odkaz pod videem a pustíte si epizodu o Irsku v plné délce, protože Miro se v ní rozjel, dal spoustu rad a tipů a popovídal o Irsku jako takovém a o okolí Dublinu. Neváhejte a sledujte pořád za hranicí, já jsem za to rád, pište do komentářů, čtu je. Ať se vám daří a mějte se krásně.